My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. A je to tu, lekár a imunita. Sme tu spoločne pripravení s pánom docentom Ladislavom Kúželom v našom dnešnom podcaste a nie sme tu sami, ale je tu medzi nami aj Bekim. Ahoj. Ahojte. Ahojte, zdravím Vítaj. Vás. Vítaj. My sme veľmi vďační, že si prišiel a ja musím len tak možno, ak dovolíš, veľmi v skratke pripomenúť divákom, ktorí možno ťa až tak nepoznajú. Keď si mal 16 rokov, mal si úraz, ochrnul si, lekári predpovedali, že už sa nikdy nepostavíš. Ty si mal v sebe veľkú vôľu, veľkú chuť a najmä si veľmi veľa cvičil a už dokáže spraviť niekoľko krokov. Máš manželku, máš dcérku a čo máš a my mnohí nemáme je, že máš neskutočnú vôľu a chuť žiť. A pre mňa je vždy veľkou radosťou, keď ťa vidím v televízii, počujem v rádiu a keď ťa stretnem, tak som úplne najšťastnejšia. Ďakujem veľmi pekne za krásne privítanie. Díky moc. Veľmi si to vážim, že ma takto vnímate, vnímaš a teším sa. My sa tešíme, pretože my sa priznávame, ja teda veľmi osobne, že keď som ťa videla, keďže sa s pánom docentom venujeme témam, ktoré súvisia s trávením, tak som si vravela, že do čerta, ako to mal Bekim, keď jednoducho si sa prebral. Ja viem, že asi boli dlhé roky, dlhé týždne hádičky a niekto iný a tak ďalej. Určite. A tak ďalej. Ale chcela som vedieť, ako je to, keď už si v tom najlepšom slova zmysle v dobrej kondícii. Je pekné o tomto inak rozprávať, lebo všetci ľudia si myslia, že človek, keď je na vozíku, najviac ho mrzí to, že nemôže chodiť. Ale po určitom období si uvedomí, že najviac ho mrzí to, že mu chýba ísť normálne na toaletu, ísť sa normálne vyprázdniť a ísť sa normálne vycikať. Takže už toto je podľa taký najväčší problém, si myslím. Keď, samozrejme, v začiatku je to tá chôdza, hej, tie nohy, ale potom si človek uvedomí, že na ten vozík sa dá nejakým spôsobom zvyknúť, dá sa s ním naučiť žiť, ale tieto ostatné veci sú komplikované. Keď sa rozprávame o pacientoch, ak môžem, pretože viem, že máš pacienta vlastne, ktorý má rovnaký handicap, je jednoducho priputaný k vozíku, alebo teda viacerých. Je u nich problém nejak s trávením? Alebo, preto ja sa obávam, že Bekim bude bez problémov. Jasné, ja budem otvorený. Ja sa veľmi tomu teším, lebo naozaj toto je téma, o ktorej sa podľa mňa ani neviem, či niekedy rozprávalo takto verejne. Mne sa ani nezdá inak, Sme priekopníci, zdravíme my pionieri. ale to aj Ivke ďakujeme, lebo naozaj tebe skrsla táto myšlienka, ja som to privítal neskutočne a teda vrátim sa, áno, nielen, že mám tých pacientov, ale mám ich preto, lebo logika veci hovorí jedno. Tento spôsob sedenia, ktorý v podstate musíš absolvovať, lebo musíš, je absolútne neprirodzený pre naše trávenie ako také, alebo celú sústavu. Lebo už len si zoberme jedno. V podstate táto poloha sedenia absolútne mení aj celé to uloženie našich čriev. Či chceme, či nechceme. Číslo 1. Číslo 2. Keď sa my hýbeme, hýbu sa naše čreva. Nehýbe sa telo, o mnoho menej sa hýbu čreva. Číslo 3. Sám vieš určite, a toto rád by som bol, keby sme si tiež povedali, že aké to bolo s dostupnosťou, lebo máš asi o mnoho väčší problém sám si urobiť niektoré veci, musí ti niekto buď kúpiť, urobiť a tak ďalej. Určite. Čiže tým pádom to zmení aj nejakým spôsobom ten jedálny lístok, plus mínus. Takisto aj respektíve nie, že úplne napriamená poloha, ale v podstate táto poloha robí to, že tie brušné v podstate orgány vytláčajú všetko nahor, čiže neviem, jak je to s kyselinou alebo s takýmito vecami u teba. Mám často pacientov, ktorí aj s kyselinou tým pádom. Našťastie, s týmto ja problém nemám vôbec, ale aby keď pri tom začiatku samom, keď začneme, tak keď človek ochrne a zrazu sa prebudí a leží, tak to vyprazňovanie není pravidelné každý deň. Rozumiem, jasné. Lebo, ako ste povedali, tak tie čreva sa proste nehybú. No, jasné. A tým, človek sa nehybe, čreva sa nehybú, tak je to tam také, že to tam stojí. A veľakrát tomu treba dopomôcť. No, jasné. Takže keď ma privezli na Kovačovu po dvoch týždňoch nemocnici, alebo po troch, tak tam mi povedali, že dnes máme SDčko,
To znamená vyprázdniť. Sráci deň. Aha, výborne. SD. Neviem, jak si tu s týmto, že či môžeme... Úplne v pohode, bez cenzúry, bez cenzúry. SDčko má každý. Oni vám reálne s tým pomáhajú normálne, že buď čípok, alebo potom ako manuálne. Jasné. Presne tak. Tam som si uvedomil, že ojojoj. Ale cvičenie... Ja hovorím veľa vozičkárom aj to, že nechodíš a nevieš sa postaviť, neznamená, že to nemáš robiť. Lebo tie nohy sa dajú zafixovať a vieš stáť. Vieš si tým dopomôcť tým, že ti kosti nerednú. A ďalšia vec je to, že ako si povedal, že tie žreba sa začnú hýbať. Takže... Dobre, treba takéto. Dobre, idem naspäť, ak dovolíš, idem do Kovačovej, nie k SDčku, ale k predchodcovi SDčka, to znamená strave, ktorá tam bola ponúkaná. Viem ja ovplyvniť, predpokladám, svoju stravu a viem aj u pacientov, ktorí sú pripútaní na lôžku alebo jednoducho sa nehybu. To znamená, asi si nedostával fazulový prívarok ráno na obed večer, ale idem sa pýtať k tomu, že či tá strava, ktorá nastávala práve v tej rekonvalescencii v tom období, lebo ty si tam bol veľmi dlho, myslím, že nejaký... Ja som tam o 4 mesiace, sa mi zdá. Že do akej miery sa to vlastne menilo a vyvíjalo možno aj zmenou tvojho spôsobu života? Veľmi dobrá otázka a veľmi dobré by bolo, keby ste oni vypočuli hoci kde na liečeniach. Aha. Lebo tam sa za mojej éry, keď ja som tam bol, tam sa vôbec nebralo ohľad na to, že človek je na vozíku alebo nejak. A pritom to je veľmi jednoduché zmeniť raňajky miesto parkov na nejakú ovsenú kašu zaliatu a prijať viacej vlákniny. Žiaľ, toto sa tam nedialo. Určite, a to si pamätám veľmi dobre. Tak potom je potom aj problém. Manuálne sa muselo jasné, rozumiem. Presne tak. Potom je problém s tým vyprázdňovaním veľký. No, čo sa týka tekutín, lebo hovoríme, a môžem to si dovoliť povedať, lebo poznám tie prípady, veľmi veľa ľudí, a mužov hlavne, nielen pripútaných na gvozíku, ale s mnohými inými ochoreniami, autoimunitnými, majú problém práve s tým močením ako takým. Poznám tvoju príhodu s tvojou terajšou ženou, ako si zaujal. To je veľmi milé, to by si mohol pripomenúť. Močenie je jeden veľký problém inak. To bol veľký problém. Ja som bol cievkovaný. Prvé som mal kateter trvalý na mesiac. Same baktérie z toho zápali v tele. Potom ma cievkovali. A to nebolo nič príjemné. A keď som došiel domov a mala ma cievkovať mama, tak som povedal, že koniec, stačí. Ja som nevedel, kedy močím, tak som proste... som sa začal sledovať. Mal som taký urinál. Začal som sa sledovať. Urinál taký kondom, taký sáčik a močíte vlastne do sáčiku. A... nešlo mi to. Tak som začal si proste búchať po bruchu. A ja som si búchal po bruchu a jak som si po ňom búchal, tak vlastne pokiaľ dobre hovorím, tak keď nie, náhodou ma opravte, že sú tam také dva sfinktery, ktoré vlastne ja neviem myslou ovládať, keďže mám porušenú miechu, ale keď si buchnem po tom bruchu, tak ten moč ide. Prerazí ten sfinkter, tie dva sfinktery, otvorí a cikám. Neviem, či to je najsprávnejšia technika, ale 18 rokov to robím každý deň veľakrát a funguje úplne normálne. Môžem sa opýtať, a to znamená, že v tej Kovačovej nebol fyzioterapeut, čo by tieto veci naučil? Toto podľa mňa ani sa asi nedá naučiť, tým, že teraz vidím, stretávam sa s veľmi veľa vozičkármi, u každého to je individuálne. U každého to je iné. Mne sa napríklad močenie prejavovalo tým, že som sa začal potiť. Že som to prvé necítil, že potrebujem ísť na vecko, ale potil som sa. Húsia koža sa mi urobila. A niekomu to sa to nerobí. Takže mne, ja som to mal o dosť jednoduchšie a nechcem hádzať všetkých do jednoho vreca. Naozaj sa stretám s ľuďmi, ktorí to naozaj že nejde. Že musia sa ja zase sa stretávam s tým, že vlastne na toho pacienta to nič nepotrebuje a naraz príde šok, že okamžite. Viem, že ty si nosil aj fľašu, že byť vždy pripravený. A naozaj poznám ľudí, ktorí naozaj majú normálne v taške si nosí fľašu a vie, že uteká niekde do rohu. Preto mám, ako by som to povedala, porozumenie pre mnohých mužov, napríklad, ktorých vidíš niekedy v parku, že narýchlo močia. Samozrejme, keď sa pri tom nehúpo ako z alkoholu, že vlastne to mohlo na niekoho prísť na tých pacientov, lebo toto začína byť dosť veľký problém u mužov. Jasné, jasné. A obzvlášť aj u ľudí na vozíku je to problém, že ktorí náhodou nemajú nejaký, že sú jak ja, že sa niekde nedostanú na vecko a chcú ísť, nepoužívajú žiadny, jak sa to povie, žiadnu pomocku na močenie, takže musím si odskočiť niekde a vycikať sa. Keď si sa naučil búchať si na to jedno miesto, pán docent, je tam z tvojho pohľadu nejaký orgán, ktorý on možno
má vo väčšej kondícii vďaka tomu, že ho takýmto buchal, spôsobom brúšne svaly. A není tam nič, čo si mohol ublížiť? Takto, pokiaľ to je... Ono si to nepredstavujem, že to nejaké šupy. To, hej, že to sú... Však to chcem povedať, že pokiaľ to sú není nejaké silné údery, to nevadí. Teraz som chcel povedať, že ukáž. My tu cvrkne do textilu. Skôr ja som sa chcel opýtať, kedy si došiel na to, že naozaj tá vláknina v tej strave je veľmi podstatná, aby sa to začalo hýbať? To sa priznám, trvalo mi to, trvalo mi to dlhšie, mňa to ani nenapadlo vôbec, naozaj, že ja som chodil na, keď rozprávame otvorene na stolicu na Vecko, takže raz, dvakrát do týždňa, zo začiatku, čo bolo extrémne zlé. Ale ako náhle som zmenil tú stravu raňajky, pridal som tomu viac pohybu, čo sa dá, aj keď je človek na vozíku, dá sa hýbať, tak proste... Ja idem každý deň pekne, naučený som, že úplne v pohode nepociťujem absolútne žiadny problém s tým. No, prebáč, že skáčem, ale v dobrom skáčem, lebo toto tiež som strašne rád, že tu odoznie, lebo hrozne veľa ľudí má s tým problém, že okej, sedím, budem ma nafúkovať a tak ďalej. Mm-hmm. Toto keby si vysvetlil, že dá sa s tým, lebo to není strašiak, pravý opak, tá vláknina veľmi, veľmi pomôže. Mňa absolútne nenafúkuje z toho, ja som úplne, že v pohode. A... Hlavne, keď si dáš fish and chips, viem, že to je obľúbené. Tak to je to za vláknina. Počkaj, to je len raz za týždeň, alebo za mesiac. Áno, keď môžem porušiť pravidlá. Ale hovorím, ale napríklad ja som sa tak naučil ten organizmus, že teraz nehovorím, že každé raňajky jem len kašu alebo tak. Viem si dať aj vajíčka, viem si dať aj párky, ale tá stráva nejaká, alebo zeleninu, tak tá stráva mi pomáha k tomu, určite. Je vyvážená. Malo by tam byť. Dobre, keď hovoríme o zelenine, tak mnohí k tomu nemajú stále vzťah. Nevedia si k tomu nájsť vzťah. Chodia možno rovnako problematicky na toaletu. Máš možno nejaké svoje obľúbené jedlá, ktoré si zaradil? Teraz mám na mysli, nehovorím, že budeš hovoriť o sviečkovej a o fish and chips, ale čo ti nesmie, alebo na čo máš takú že špeciálnu chuť, lebo vieš, že telo si to pýta a dopraješ si to? Ja milujem stejky. Mám strašne rád stejky. OK, to ma zaujíma. Mám rád stejky, nie je to akože každý deň, ale asi raz alebo dvakrát do týždňa. Raz do týždňa mám steak, ale ja sa nikdy nedávam so zemiakmi, alebo tak veľmi málo kedy, ja väčšinou sa dávam so zeleninou, tak. Grillovanou zeleninou. A popravde, ja k tej zelenine ani nejak, nestačí to meso a troška zeleniny, že nepotrebujem toho nejak na kvanta veľa, ale nemám s tým žiadny problém. Niekto hovorí, že červené meso zapeká. Není ani tak. Problém celého červeného mesa je v jednom. Obsahuje viacej, nazveme to, živočíšnych tukov. A tie z dlhodobého pohľadu zrovna nie sú to, čo naše telo až tak vie dobre spracovať. Čiže toto, čo robíš, robíš dobre. Akurát časom, keď pomaly postupne dáš viacej tej zeleniny grilované, vôbec nebude vadiť. No, ale nechce, lebo dobre sa cíti, nemeň mu jedálniče. Nie, počkaj, ja hovorím o cievách. Ja tiež dobrom. Lebo na konci dňa ten živočíšny tuk je ten, ktorý postupne pomaly bude nejakým spôsobom aj cievy zanašať. Čiže to je len preventívne. Treba dobre, aj toto si povedať. Ešte chvíľku zostaňme pri strave. Sladkosti a ty? Jedával som kedysi veľa sladkosti a teraz odosť menej. Ale prestalo mi to chutiť. Prestalo mi to nejak chutiť, že nepúšťam sa nejak do moc sladkosti. Dám si, ale veľmi málo. Dobre, nápoje. A to mám oca zmrzlina rád dokonca. Áno. Teraz, keď som sa myšiel, nejak som sa rehotal... Čučoriedkovú. Teraz, keď som sa myšiel, som sa rehotal, mám v aute dve sladké limonády, neviem, či menujete značky. Ale mám tam dve sladké limonády, ktoré som včera pil, ale ja pijem, dám si sladkú limonádu, ale viacej pijem vodu. Napríklad ja ráno stanem a vypijem cca pol litra vody na lačno vždy. No super, lebo tam je to sú dve veci, čo hýbu okrem vlákniny. Tá druhá vec je presne tekutín. Množstvo tekutín tam musí byť minimálne 2,5 litra a viac ešte lepšie. To vždy vypijem proste super. A pri cvičení takisto pol litra vždycky chce. No keď hovoríme o cvičení, tak by si mohol ešte povedať, ako vlastne cvičíš, ako je u vás vo fitku a možno, vieš, pre mňa je Bekim vždy takým neuveriteľným inšpirátorom, pretože si myslím, že my mnohí, prepáč, že to tak poviem, ale veľa zdravých ľudí nemá tvoju energiu, nemá tvoju emóciu, nemá tvoju chuť. A ja hovorím, že stále sa môžeme od tohto chalana učiť a brať od teba všetko, čo sa dá. Takže prosím. Ale nie úplne všetko, ja som niekedy dosomár, takže... Úplne nie, myslela som teraz na ten životný postoj a na to cvičenie. Vieš, koľko ľudí si povie, že nechce sami a vyhovára sa. Viem, že aj ty máš deň, kedy sa vyhováraš, ale poďme k tým, kedy sa nevyhováraš. Takto, ja sa napríklad, málo kedy vyhováram, ja proste nejdem. Mne keď sa nechce, vyslovene sa mi nechce cvičiť, ja nejdem, ja to nesilím. Mám to málo kedy. Teraz cvičím v podstate druhý týždeň dvojfázovo, že mám dva tréningy denne, lebo mám na to čas, lebo mám toho, akože viem sa tak usporiadať. Počkaj, a povedz mi dôvod. Dôvod bol ten, že ak som ti povedal, keď som sem išiel, som dva týždne točil film. Potom som mal týždeň za tým taký dosť hektický
a moje nohy úplne vypovedali. Aha, že dobiehaš. Takže potrebujem to dobehnúť. Tak mám dvojfázové. To je dobre, v tvojom prípade hovorí, že potrebujem to dobehnúť. Áno, presne, presne. Takže mám teraz, keď sa mi podarí, dvojfázový tréning plus masáž dvakrát do týždňa. Masáž je veľmi dobrá takisto, čo sa týka trávenia, lebo jedno moje brucho mi masíruje masér niekedy. No, to je perfektné. No. A ty si sa sám tiež také, lebo sú na to také masážne. Ja to ne, ja som to nejak nikdy nežiadal od mojich rúk, ale masér mi to urobil 2-3 krát a je to, že naozaj no, super, no. On sa tam poposúva. Takže ja cvičím vlastne skoro každý deň, keď ja nič iné nemám, ale ja cvičím preto, lebo vieš, mne to pomáha a vec, ktorá mi pomáha, nevidím dôvod, aby som mu nerobil. Takže ja to nevnímam tak, že ja cvičím kvôli tomu, aby som chodil. Ja cvičím kvôli tomu, aby som sa dobre cítil. Uh-huh. Ja cvičím kvôli tomu, aby som, lebo je rozdiel vozičkár a vozičkár, ja chcem proste sedieť aj na tom voziku normálne a keby som 18 rokov, presne tak, a keby som 18 rokov nič necvičil, tak tie svaly by sa skrátili, kotníky by sa mi možno nejak pokrútili, ruky by sa mi pokrútili, takže ja cvičím kvôli tomu, aby som sa dobre cítil. Môžeme to nazvať, že to je spôsob, ktorým si ty dobíjaš baterky? Je to, určite. Je to, lebo ja sa cvičila vždy s nadšením, že som vedela, že ráno vydám tie veselé endorfíny a som na všetkých ľudí príjemná a milá, lebo už som si svoje odcvičila a jednoducho som to zažila. Je to aj tvoj prípad? Určite áno. Ja to mám, proste ja už večer zaspávam s tým, že už sa teším, ak si ráno pôjdem nacvičiť. Super. Tak to je skvelé. Takže tak, no. Takže tak, dobre. Poďme k ďalšej veci, o ktorej som ťa videla hovoriť a možno, že to tiež zaujíma divákov aj poslucháčov, že ako je to so sexom v rámci vozičkárov, pretože to je takisto veľké tabu, ktoré sme si nevedeli ani predstaviť, ale viem, že nemáš... Nakoniec sa to podarilo, ešte aj dieťa som splodil. No, k tomu som sa chcela dostať, že... Oblúkom. Je to tabu a keď niekde o tom rozprávam ľudia, mi normálne niektorí napíšu, že koho to zaujíma, prečo iba o sexe. Uh-huh. Lebo ja keď som ochrnul, nikto o tom nerozprával. Uh-huh. Nikto mi o tom nevedel povedať. Mal som jedného kamaráta, ktorý povedal, že no, on si dáva Viagru, lebo... Ešte prepáč, mal si 16 rokov. To znamená, začína akurát vlastne ten sexuálny... Čo presne tak, že ja som, to bolo moje prvé, čo mi napadlo. Že kokso, jak ja budem oné s bábami. Ale našťastie mne to fungovalo. A tým, že cítim nohy, necítim dobre bolesť a studenú a teplú. Cítim, ale až oneskorene. Takže, ale cítim normálne dotyk všetko. Takže tým, že cítim nohy, tak všetko mi slúži, tak som hneď zvonil sestričke, že stojí, sa tešila, došla, pozbudila ma. Takže ja som s týmto v pohode. Potom sú ľudia, ktorí vlastne to cítia, ale nevedia dojsť k úplnému koncu. A potom máme ľudí, ktorí necítia a tí možno aj slúži, ale nevedia o tom. A potom máme ľudí, ktorí necítia a neslúži im a tí si dávajú nejaké tabletky alebo injekcie. Ja sa vrátim ale k tvojmu životu, lebo ty si pre mňa naozaj veľmi inšpiratívny, už som to povedala, nebudem sa opakovať, a tým si aj pre iných ľudí, ktorí majú podobnú vec. Samozrejme, že sa stretávaš aj s tými, ktorí to vnímajú negatívne a nechcú a o veciach hovoriť, ale my hovoríme v našej relácii naozaj o veciach, ktorými chceme ľuďom pomáhať. Hej. To znamená, je to súčasťou normálneho života aj pre ľudí, ktorí majú nejaký svoj handicap a ako si povedal, máš krásnu dceru, takže gratulujeme. Áno, ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Dobre, poďme k tomu, ako budeš svoju dceru viesť, čo sa týka stravovania. Bude to len tvoj postoj? Alebo, lebo nemôže začať steakmi hneď pri takom malom veku. Nie, alebo teda ste na to dvaja a máte to už nejako vymyslené. Ja som s Laurou tak dosť celkom zladený, čo sa týka aj stravy, že máme v podstate, ona dokáže viac jedal zjesť, ja som taký vyberavejší. Dobre, povedz nám prosím ťa, čo sú to tie vyberavé? Ja som nejedol nikdy brinzové halušky, nejedol som segedinský guláš, nejedol som sviečkovú. Dobre. Čo by som mal, lebo to je chutné, že vraj. Tak ale prišiel, rodičia sú cudzinci, teda otec, takže chápem, že kým si prišiel k brinzovým haluškám. Ale on to jedáva. Tuším, to jedáva. No a ja akože zjem skoro všetko, a okrem paradajky, paradajku nezjem. Prečo nie je napríklad takýto človek paradajku? Čo? Chýba nám? No asi nechutí. Chýba nám paradajka? Môže mu chýbať? Paradajka, keď hovoríme o tom, že či má zdraviu prospešné účinky, má brutálne veľa. Má takú látku, že likopen a ona je dokonca aj protinádorová, protizápalová, čiže áno. A ono to je v tej červenej farbe je obsahnutý presne tento likopen, taký sa volá, že polyfenol, to je doslova, že antioxidant, čiže protizápalová molekula. Čiže sú zdraví. Inak, Taliani, celá stredomorská vlastne tá kuchyňa, základom je paradajka. A naozaj majú teda lepšie parametre, čo sa týka zdravia a aj preto to. Dobre, a môže mu to teda chýbať? Lebo má dobré parametre, keď sa na ňa pozriem. Nie, keď je veľká rozmanitosť, celé je to. Ja zjem všetku zeleninu okrem paradajky, no, ale keď ale dôvod?
Mne sa to nepáči to ovoce. Ale kvôli tomu, ale napríklad pesto z paradajku, no, to zjem. A to dáš, no tak potom to... To zjem, ale, ale proste tú paradajku, že by som si rozkrojil a zjedol, to by som akože asi nedal, no. Vrátim sa k kuchyni Laury, ktorá teda má viacero jedal obľúbených, ako máš ty. Fajn, ešte je niečo, čo máš ty rád, a dajme, okrem tých stejkov, ktoré si spomínal. Chcem sa totiž to dostať do tvojho žalúdka, tým, že ako to tam všetko tie šťavy pracujú, čo im ty vlastne dodávaš, a možno aj tá voda, o ktorej si ty hovoril, tá je tým hnacím motorom, ktorá nám potom... Pijem kávu napríklad jednu alebo maximálne dve denne. Môžeš až 6 malých. Mne to viacej, akože ja potom chodím cíkať z toho. Takže ja jednu alebo maximálne dve, inak ani nič mi to nespraví. Uh-huh. A podľa mňa ani ma to nenabudí, ja som stále nabudený nejaký. Uh-huh. A jedávam v podstate všetko. Milé masný chleba s paprikou a cibulou. Hurá. Takže takéto veci tiež jedávam. Ale také soté, rezne zjem, šalát normálne, akože rýžu, milujem rýžu. Uh-huh. A čo ja viem? Asi všetko v podstate, okrem tých 3-4 vecí, čo som povedal. Jasné, super. No. Idem k ďalšej veci, ktorá sa týka trávenia, aj keď to mnoho ľudí podceňuje, a lekári sa dokonca na to ani nepýtajú, a to je spánok. Uh-huh. Mm, spíš dobre? Ja chodím spať o 10. po 11. a budím sa o 7. O 6. o 7. A zatiaľ spíte? A neprerušovane, hej? Budím sa raz v noci, idem, uh-huh, idem na vecko. Uh-huh. Ale inak vôbec. Ja som som nočný vták, ale to je iba, keď je akcia nejaká. Uh-huh. Ale ja väčšinou o 11. do 11. už spím. Uh-huh. Chceli sme ťa upozorniť, že tento čas skončí vo chvíli, keď vašej malej začnú zuby. Nebudeš spať. Teraz ona sa sem tam zobudí, ale akože Laura jej dáva prso. A ja sa iba otočím. Jasné, až kolíhdy. Je spánok pri trávení takým, ako ja ho tak hovorím, že je nesmierne dôležitý, je skutočne takým dôležitým? No, a na druhej strane, je dobré, ak sa lekári na to pýtajú pacientov, ak majú nejaké tak problémy? Tak začnem to B, lebo na Slovensku ani fakt nebol robený dotazník, že teda či sa pýtajú, či ne, ale čo viem zo skúsenosti, keď sa pýtam svojich pacientov, tak každý je zarazený, keď sa pýtam na spánok, lebo nepýtajú sa kolegovia na to. A mali by sa pýtať na to, to je číslo jedna. A prečo by sa mali pýtať, lebo naozaj sú kolegovia, ktorí v podstate tvrdia a majú veľkú pravdu v jednom, že prečo je základnou súčasťou nášho dobrého zdravia spánok, lebo stačí pár dní nespať a zomreme. Kdežto bez vody vydržíme dobre týždeň, bez jedla mesiac, ale bez spánku to sú 4-5 dní a hotovo, telo to nedá. Čiže naozaj ten spánok je až tak veľmi podstatný. My si to neuvedomujeme, lebo v podstate to bereme ako taká nutná nejaká súčasť života. Niektorí ako zlo. No. Ja som úplne rozbitý. No jasné, ale teraz si hovor, že naozaj však to stačilo. To boli najväčšie formy mučenia, že nedovolili tým ľuďom spať. A na druhý deň už v podstate povedal skoro všetko, aj čo nechcel. Lebo v podstate takto je. No ale teda naspäť, že čo sa deje s tým trávením. A to je hrozne jednoduché, lebo aspoň vtedy nejeme. Lebo niektorí naozaj majú tú výhodu, že vedia si povedať, OK, tak ukončím jedenie, ja neviem, o 5. o 6. A potom nastupuje totiž, lebo my tam máme takých tých kamarátov, tie črevné mikro, ktoré naozaj sú, že nazvíme ich, že denná šichta, cez deň tam sú tí pracovníci, čo spracovávajú jedlo, a potom dojde normálne, jak v továrni, keď odídu pracovníci, tak dojde cleaning, dojde upratovanie. A presne tam v noci dojdú tí, čo to poupratujú a nachystajú celý ten tráviací trakt, aby ráno zas vedel spracovať to množstvo. Že my zjeme každý deň, u niekoho kila, doslova do písmena, u niekoho je minimálne 1,5 kila potravy. To od 1,5 kila štartujeme, plus, minus, priemer. No. Je rozdiel v trávení, keď je niekto sediaci na vozíku, a je rozdiel taký zdravý človek, to sme si povedali. No. Ide teraz o to. Je rozdiel aj v tom, kedy ja zjem posledné jedlo večera, kedy ho zje Bekim v rámci toho trávenia? To je vysoko individuálne. A to je to, čo naozaj každý by mal počúvať svoje telo. To znamená, keď tú odpoveď ti telo dá aj nielen tým, že dobre, že nejak sa netrávi. Nie, aj stačí, že je unavený. Unavený človek môže byť aj z toho, lebo tú únavu ako takú si neuvedomujeme, ale robí veľmi často veľké výkyvy cukru. To znamená príliš vyskočený a potom nízky cukor. Mm-hmm. A to potom robí človeka takého, čo presne my Slováci poznáme, že musím si lahnúť po jedle. No, ale to není preto, že v podstate som veľa zjedol, to preto, že sa mi strašne veľa cukru vyplavilo do krvi. Som nesprávne organizmus jedol. Organizmus ho stiahol, urobil doslova, že hypoglykemiu, malý cukor, a ten malý cukor potom akože... Mm-hmm. Teraz som pred tromi dňami večer o 10. som došiel domov, mama bola u nás, donesla nám rezne, tak som zjedol dva.
A jak bolo? A išiel som si láhnuť. Ťažká noc. A spotený, že? O tretej ráno som hľadal vyprošťovák. Mne bol tak zle. A pritom na rezeň, hej? No, rezeň, ja milujem rezeň. Na rezeň. Tak mi bolo zle. Výborné. Tak to je dôkaz, že hovoríš pravdu. No a to, že proste aj ten črevo je orgán, ktorý si potrebuje oddychnúť, tak jak my, tak aj to črevo. Bekim, prosím ťa, keď si bol v tej fáze, že si sa dostával už do formy ako takej, hrali v tvojom riedalnom lístku dôležitú úlohu, dajme tomu probiotika a vitamíny? Stretával si sa vôbec s týmito názvami v tom čase? Alebo je to otázka posledných rokov, kedy sa o takýchto veciach hovorí? Priznám sa, že vtedy to vôbec nebolo, a možno bolo, ale ku mne sa to nedostalo. Ale teraz som mal v podstate až potom spoluprácu, keď som to skúsil, tie probiotika, a to bolo super. To som odporúčal teraz aj vozičkárom niektorým, že je to veľmi dobrá vec. Tekuté som to mal, som to iba nalial každé ráno na lačný žalúdok. A bolo to naozaj, že teraz nechcem niekomu robiť reklamu, ale mne to naozaj, že reálne pomohlo. No, tam veda. Veda. Naozaj sa ukázalo, že pri porušení miechy pacienti majú potom, ale že úplne inak vyskladané zloženie týchto mikrobov. A preto ti to pomohlo. Lebo naozaj sú potom, a to dneska tam smeruje ten výskum, sa hľadajú tie kmene, ktoré by vedeli znova to tam osídliť v tom dobrom slova zmysle a pomôcť. Jasne. Tak. Čiže preto. A to je zase to opäť individuálne, že je hrozne ťažko povedať paušálne, že kúpte tieto. Čiže neurobil by si nikomu reklamu, pretože som povedal, že tebe zabralo a druhému by nezabralo. Ano. Čiže je to naozaj len o tom, že ak to tak vyjde, ako to vyzerá, kadiaľ smeruje ten výskum, tak jedného dňa a pomerne skoro budeme vedieť personalizovane povedať, tak tebe také, tebe také, tebe také. No to by bolo super. No, myslím, že už sa na tom, kde tu pracuje a vyvíja sa to. Je to dokonca aj na Slovensku. Už som o takomto, čom si počula. Čo od nás by vozičkári najviac potrebujete a očakávate? Od zdravých ľudí? Ja som taký, že skoro je čo... Alebo dobre, inak. Povedz, čo ti prekáža na nás, ktorí možno sa pozerajú. Ja sa inak nazerám. Ja úplne inak pozerám na ľudí TZP. Ale povedz možno za seba, čo vám na nás prekáža, alebo na tých, ktorí nemajú tento problém? Ja napríklad neznášam ľudí, ktorých vidím v nákupných centrách, ktorí idú do výťahu. Nie, že neznášam ľudí, to je moc ostré slovo. Máš na mysli zdravých ľudí? Zdravých ľudí. To je moc ostré slovo, aby som to nepovedal takto. Hej, že to jednoducho je... sa čuduješ, prečo ja idú. Ja sa im čudujem, ale na druhej strane, keby som ja nežil ten život, čo žijem, a nepoznal by som ľudí na ozíku... Tak ti to nepríde ani na um. Tak možno by mi to presne neprišlo ani na um. Takže nemôžem ich odsudzovať, ale ja z môjho hľadiska sa im čudujem. Aha, ja sa čudujem ľuďom, ktorí parkujú na invalidných miestach. Ja to nenávidím. A nemusia tam parkovať. Hej, že ja by som dal za to všetko, aby som sa prešiel, ale tu už napríklad som viac skeptický tým ľuďom, lebo tam vie, že on je zdravý a vie, na akom mieste parkuje. Takže to je pre mňa blbec. To si povedal pekne. A slušne. A slušne. Hej, že to je proste, ten výťah je taký, že to nikto nemusí napadnúť. Hej, že to je pre každého. Ale toto je proste také. Ale vieš, čo je topka najväčšia? Raz sa mi stalo, raz. Že som išiel v jednom obchodnom centre, do výťahu bol plný. A nikto nevyšiel. Nikto nevystúpil. Ja som sa tak rehotal na tých ľuďoch, že toto by ma hneď napadlo vystúpiť. Takže toto mi prekáža, ale mne napríklad absolútne neprekáža, keď pán človek chce pomôcť. Mne to príde strašne, strašne pekné od toho človeka. A empatické od neho, keď, že áno, presne, na teba. Presne, sú vozičkári, ktorým, alebo handicapovaní niektorí ľudia, ktorí proste povie, že na čo, nechaj ma, ne ja sám. Ale veď ty sám kľudne, ale veď na tom nič zle není, keď niekto ti chcel podať pomocnú ruku. Mne sa to páči, že proste ľudia sú si napomocní. Sú si napomocní. Mne sa páči, aj keď sa stretnem a sa usmejeme s tými ľuďmi, alebo jednoducho iba im povieš veľa zdravia, bojujú ťa a podobne. Ty si ten, ktorým to neprekáža. Sám si naznačil, že sú ale niektorí, ktorí sú naštvaní. Dá sa s takými ľuďmi pracovať, myslíš? Ja sa s takými moc nestretávam. Je pravda, že k nám napríklad do fitka, čo chodia, všetci sú tak pekne nadstavení. Neviem, či to sme s nimi my spravili. To určite. Alebo takí tam už prišli, to neviem. Ale keď chce byť človek zatrpnutý a hovorí dokola, že mne sa to stať nemalo a myslí si, že mu to v živote pomôže, tak sa mýli. A treba sa s tým nejak zmieriť, alebo nie. Treba sa s tým naučiť žiť, zmieriť, je s tým ťažké sa. A ja by som chcel chodiť. Treba sa s tým naučiť žiť a uvedomiť si jednu vec, že život s handicapom nekončí. A dá sa žiť krásny, plnohodnotný, aj aktívny život. Treba mať okolo seba správnych ľudí
milých a keď budeme zlí a zatrpnutí, tak tí milí ľudia okolo nás nebudú. To by sa patrilo, možno, že by sme aj skončili, ale ešte ťa nepustíme. Pretože mne sa páčila aj ten tvoj postoj v rámci toho, že my sa tu rozprávame viac menej o trávení a o tom pán docent vždy hovorí, že pri každej stráve, čo nám robí dobre alebo aj menej dobre, je dôležité počúvať svoje telo. Do akej miery ty dokážeš počúvať svoje telo, si viac menej naznačil, ale tvoje telo predsa len neúplne je kompatibilné. Takže ty dokážeš to svoje telo nastaviť tak, aby bolo všetko, čo robíš, v jeho prospech. Dá sa to? Za tie roky už asi viem, že čo ako. Samozrejme, viem, čo mi neprospieva. A takisto môjmu telu. Sex, drogy a alkohol, to sa hovorilo. No, presne. To bolo ale v minulom storočí. Ale napríklad, už keď sme pri tom alkohole, tak je to vec, ktorá viem, že mne a môjmu zdravotnému stavu neprospieva. Prospieva mi možno v množstve daci deci vína. Uvoľní mi to krče. Výborne. Uvoľní mi to krče v nohách. Ale keď si dám viac deci vína a tak, že si náhodou na druhý deň mi bude zle z toho, tak mám extrémne nohy zlé. Zle mi je celé, akože mne je strašne zlé. A nohy mi trase, krče mám strašné. Takže aj s tým alkoholom viem, že niekedy si ubližujem, ale také je nejaká akcia, takže jasne, samozrejme je to každý víkend. Ale hovorím, že tu je veľký rozdiel, no, že deci vínka a 7 deci vínka. Takže už si za ten čas vieš nastaviť to, čo ti robí dobre a to, čo ti ovplyvňuje aj to trávenie, aj tú pohyblivosť ako tak. Jasné, jasné. Ja som napríklad fajčieval, ja som fajčil normálne a som sa čudoval, že jak je možné, že ráno som chodil krásne schodítkom a po obede už nie. Ale ja som, keď som cvičil, som nefajčil. Ale keď som docvičil, tak som si zapalil. Od radosti. A mne to tak zužilo cievy nejak. Ale neviem, čo to spravilo v tele, že som sa nevedel postaviť. Rozumiem, jasné. Nikotín ako taký, on odhľadnúť od všetkých vecí, čo robí, tak pre mňa to najväčšie zlo robí, že doslova mení DNA. To znamená, že ty, keď prestaneš fajčiť, tak ešte 10 rokov trvá organizmu, kým tie zmeny v DNA sa dajú do normy. Čiže to je pre mňa to úplne najväčšie, lebo tie také rýchle veci, dobre, vieme dať nejak dokopy, lebo sú aj na to nejaké lieky a tak ďalej, ale toto nevieme. Toto je proste to, čo aj bývali fajčiari, proste musia s tým žiť, že OK, stále ešte x rokov mám zvýšené riziko na vznik toho. Platí to aj, keď žijem napríklad v rodine, kde niekto fajčí a ja som tie pasívne fajčenie. Žiaľ, no, je veľmi nepríjemné, lebo v podstate nechtiac človek dostáva do seba to, čo v podstate. Hovoril som Laure, že nefajčí, keď kojí. Tak to je dohovorené. No, treba. Samozrejme, že nefajčí, ale páči sa nám samozrejme tvoj humor. Ty máš mimochodom, aj to je obrovská vec, ktorú má Bekim, a to je to, že skutočne sa vie o všeličom rozprávať a na druhej strane máš tú nadsázku v sebe, ktorá mnohým ľuďom chýba. Možno jedna z posledných otázok. Stala sa situácia, kedy ti zamrzol úsmev a povedal si, že tak ale to už fakt, že nie. Teda, neby som povedala, ale nie je spísobný. Ja si ani neviem, že či to taká. To je dobre, takže ešte taká situácia ťa čaká. Asi ma ešte taká čaká. Ja mám strašne rád proste všetko, aj a mne to pomáha psychicky, že keď mi veci niektoré nejdu a som z toho nervózny, tak ja si radšej z toho robím srandu, ako by som mal nad tým plakať. Takže svojím spôsobom je to taká psychohygiena moja nejaká, že keď niečo nájde, radšej si to spravím srandu a poviem si, že no tak čo už. Pri Bekimovi musím spomenúť ešte, že je narodený 14. júla, čo je veľmi významný dátum, lebo vtedy sa narodila jedna pani doktorka Zubárka, ktorú ja mám vo veľkej úcte, ale hlavne Karel Gott. Áno. A možno to ľudia nevedia, neviem, či to vie pán docent, vie, že tento človek sa nielen že stretol s pánom Karlom Gottom, ale ty ho máš niekde vytetovaný. Tetovaného. Ja som za ním prišiel a on sa mi tam potom podpísal a išiel som naspäť do Bratislavy a kamarát mi to vytetoval. Čiže aj podpis. Hey, no. Super. To bolo preto, že bol pre teba takým idolom? Ja ho mám teraz bez randy v aute mi hraje. Aha, kávu si osladím? Ne, kávu si osladím, ale teda nie. Ale hrálo mi tam, ty si pro mňa tá pravá. Ja tu. Strašne je dobrý, teda bol dobrý, aj pre mňa je. Takže mal som ho naozaj rád ako človeka. Veľmi. A ja vám poviem jednu vec, že keď som prišiel, bolo tam asi 20 ľudí s ním večeralo a prišiel tam nejaký tajtrlik na vozíku, dal si dole gate a povedal mu, že prosím vás, pánka, ja podpíšem. A on sa postavil od stola
A my tu máme niektoré celebrity na Slovensku také, že keď sa s nimi chce niekto vyfotiť, len na kúpnom centre, tak ich pošlo do čerta a on jedol. Takže, To bol taký človek. Presne. Ja zase šlapem na jeho Lady Carnival, pretože to je dobre. No my by sme si asi aj zaspievali na záver. No, je ešte niekto ďalší v tvojom okolí, o koho by si možno stál? Kto, nehovorím, že si ho máš vytetovať, neviem, či máš ešte niekde nejaké voľné miesto. Ešte mám, ale stretol som sa s McGregorom, Conor McGregor, neviem, či poznáte. MMA. Áno, stretol sa s Laura, mi zaplatila také darček vlastne do Írska. On je tiež narodený 14.7. Ďalší. A 88, takisto jak ja. Aha. A išli sme do jeho reštaurácie a ja nechápem, akým zázrakom tam prišiel. Uh-huh. A to mi písali ľudia, že tam žijú 10 rokov a že ho nestretli nikdy, chodia tam každý týždeň. To spravila Laura. To všetko je láska, to Laura zariadila, lebo to bývajú také okamihy v živote. Keď si niečo veľmi želáš, tak sa to podarí. Bolo to super, no. Nezabudnutelný zážitok. Super. Takže už aj toho máš odkrtnutého. Hej. Nedávno tu bol Ronaldo, hral futbal. Neznášam futbal. Veľmi pekne ti ďakujem. Bekimko, fakt, ty si taký zlatý chlap. Mám z teba radosť a prajem ti krásne trávenie. To je taká zdravé trávenie. Áno. Vážime si, že si prišiel. Porozprával si veci, o ktorých sa skutočne veľmi málo hovorí. O to si to viacej vážime, že si bol ochotný nám porozprávať o trávení. SDčko musím zapamätať, je výborné. Nech sa darí, ďakujeme pekne. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme rovnako veľmi pekne, ako už pán docent naznačil, prajeme vám. Zdravé trávenie.